Poraziť mafiu znamená poraziť vládnu moc, ktorá umožnila mafii, aby zapustila svoje chápadlá do orgánov činných v trestnom konaní, aby umožnila, aby rozsudky boli na Slovensku de facto želanie podľa toho, koľko kto zaplatí pani štátnej tajomničke na ministerstve spravodlivosti, aby umožnila, že si bude Marian Kočner lustrovať v policajnej tajnej databáze cez človeka, ktorý ovláda policajný zbor, a zároveň šéfuje SBSK v Nitre, pána Bodora, aby si lustroval novinárov, prokurátorov alebo sudcov a následne týchto ľudí objednával si ich vraždy. Jednoducho, zažívame obdobie, kedy je príliš vážna doba na to, aby sme teraz ľudí pred voľbami vystrašili niečím, s čím nesúhlasia, alebo inak povedané, aby sme nabíjali zbytočne patrony do kampane vládnej strane Smer, aby strašila týmito témami. Čiže napriek tomu, a dovolím si to zopakovať preto, lebo včera viaceré médiá aj novinári posunuli túto informáciu významovo úplne niekde inde. To nie je o tom, že my sme teraz hrdí, ideme bojovať proti registrovaným partnerstvám. V našom klube sú ľudia, aj som to na tlačovke včera hovoril, ktorí sú zaregistrované partnerstva, aj ktorí nie sú zaregistrované partnerstva. Ale keď chceme spoločne vyhrať... Vojnu, tak nenechávajme tieto nástroje propagandy proti nám, proti opozícii, proti alternatíve v rukách Robertovi Ficovi, alebo Andrejovi Dankovi, alebo Marianovi Kotlebovi, alebo pánovi Harabinovi, ktorý si čoskoro založí svoju stranu. A odložme tieto témy o tie 4 roky neskôr. Skúsme sa 4 roky nasledujúce venovať spoločne tým kľúčovým veciam, aby sme si unesený štát zobrali späť. A preto sme povedali, že nevstúpime do vlády, ktorá by teraz vopred strašila vlastne ľudí s tým, že zavedie registrované partnerstva, adopcie alebo uvoľní nejakú drogovú politiku. Prípadne sa bude vyhrážať ľuďom, že im bude brať ich sociálne výhody alebo bude sa vyhrážať tým, že zmení našu politiku v prípade nelegálnej migrácie, čiže znamená, že bude súhlasiť s povinnými kvótami a podobne. Čiže to je prvá časť plánu. Stručne sme ju nazvali Nestražme ľudí. Druhá časť našeho plánu je, alebo tak, jak prvá časť je Nestražme ľudí, tak druhá časť, rovnako dôležitá, nenechajme národnostné menšiny v kúte. Dnes reálne vidíme, a s prieskumov to je krásne vidieť, že napriek tomu, že národnostné menšiny majú na Slovensku zastúpenie skoro 20 občanov, Čiže približne 460 tisíc Maďarov, približne 400 tisíc Rómov, nejakých 35 tisíc Rusínov, Čiže plus mínus nejakých 17 občanov. Napriek tomu ich zastúpenie reálne po budúcich voľbách v parlamente môže byť skoro nulové. Naše hnutie aj v minulosti ukázalo, že sa nebojíme dať na kandidátku aj Róma. Že sa nebojíme dať Róma na do prvej desiatky už v roku 2012, hoci to boli naše prvé voľby a vedeli sme, že to je veľmi nepopulárne, urobili sme to s Petrom Polákom a dosiahli sme, že prvý Róm sa stal poslancom Slovenského parlamentu. Robili sme to preto, lebo si uvedomujeme, že práve tie deti v osadách potrebujú mať pozitívne vzory. Že potrebujú vidieť aj tie ostatní možno, ktorí priamy nejaký dotyk s Romami nemajú. A možno aj tí zase, ktorí s nimi majú dennodenný, že majú niekde osadu vedľa seba, že keď týmto ľuďom podáme ruku a od malička tie deti budeme vzdelávať a podchytíme ich vzdelávanie, tak z nich môžu byť plnohodnotní prispievateľia do sociálneho systému a nie ľudia, ktorí zo sociálneho systému len čerpajú. To je prípad rómskej, rómskej menšiny. O v o mnoho vážnejšom stave sa však dnes nachádza, alebo nachádza pravdepodobné zastúpenie maďarskej národnostnej menšiny, kde podľa posledného prieskumu AKO, ktorý bol zverejnený, obidve strany, ktoré dodnes zastupovali maďarskú národnostnú menšinu, SMK aj Most Hit, mali 3,3 v prieskume. Je veľmi veľká pravdepodobnosť, veľmi veľká pravdepodobnosť, potom ako sa tieto dve strany nedohodli na tom, že budú spoločne postupovať vo voľbách, že nebude mať žiadna z nich zastúpenie v parlamente, inak povedané, že tradičné zastúpenie maďarov po 30. rokoch od revolúcie nakoniec nebude žiadne. Áno, možno hej Slováci, ktorí sa búšia do hrude, si povedia, že, že, konečne, konečne sa zbavíme tých Maďarov a nebudú nám zavádzať v parlamente. Ale ja si dávam otázku, keď teda niekto si povie, že je hejslovák alebo sa tvári, že je vlastenec, či vlastencovi by nemalo záležať na rozvoji celej vlasti. Či vlastenec je naozaj vlastencom, keď si myslí, že občanmi sú len tí, ktorí rozprávajú jeho jazykom, alebo občanmi sú len tí, ktorí sú súčasťou toho štátotvorného národa. Nie. Ľudia maďarskej, rómskej, rusínskej národnosti sú rovnako občanmi našej krajiny a sú plnohodnotnými občanmi našej krajiny. A žiadnemu vlastencovi by nemalo záležať na tom, aby, sa, aby dosiahol stav, aby zástupcovia národnostných menšín nemali zastúpenie v parlamente. Našim cieľom to určite nie je. A tak ako pred šiestimi rokmi sme v situácii, kedy ľudia maďarskej národnosti dosť v smútku pozerali na rozhodnutie vtedy z vládnej strany Smera Pavla Pašku, predsedu Národnej rady, kedy pred Vianocami roku 2013 povedal, že treba vyzbierať podpisy na prezidentskú kandidatúru počas Vianoc, Nového roku, Silvestra a jednoducho Sviatkov, tuším, po troch kráľoch sa mali odozdať podpisy, tak v tej krízovej situácii sme sa zachovali tak, že som zavolal vtedajšiemu predsedovi SMK, hoci doterý som sa s ním v živote nestretol. A zavolal som mu s tým, že nenecháme Maďarov, našich Maďarov z Južného Slovenska v štychu a vážime si demokraciu a keď v prípade, ak sa im nepodarí počas sviatkov vyzbierať podpisy, zabezpečíme podpisy poslancov nášho poslaneckého klubu, ktorí podporia ich kandidáta pána Bardoša. Tak sme aj urobili. Dodali sme podpisy pánovi Bardošovi. Áno, aj ľudia z SMK vyzbierali počas sviatkov, aj počas toho zlomyselného obdobia, alebo aj počas toho zlomyselného, napriek tomu zlomyselnému plánu, ktorý vládna strana Smer vtedy s maďarskou menšinou mala. A vtedy sme prvýkrát sa postavili takto intenzívne a nahlas na stranu ľudí maďarskej národnosti na Slovensku. Odtedy to bolo viackrát a môžem spomenúť našu veľmi dobrú spoluprácu, treba v rámci Trnavského samozprávneho kraja, kde náš Jozef Vyskupič je županom a Jozef Berení, bývalý predseda SMK, je vicežupanom a tá spolupráca funguje veľmi, veľmi dobre. Zastali sme sa maďarskej národnosti viackrát. O mne viete, že za posledných možno 2-3 roky som viackrát komunikoval, že mali by sme urobiť všetko preto, aby aby SMK, alebo tá teda ľudia, ktorí volia SMK, mali po budúcich voľbách zastúpenie v parlamente. Hovoril som to preto, lebo si uvedomujem, že tieto voľby budú veľmi, veľmi tesné. Potrebujeme zoradiť úplne všetky šíky a duplom by bolo veľmi veľkým hriechom, aby 100 tisíc ľudí, ktorí pravidelne volia SMK v každých voľbách, napriek tomu, že sa do parlamentu nedostanú, aby mali zastúpenie a dôstojné zastúpenie v parlamente. Hovorím to zároveň a konal som aj v minulosti preto tak ústretovo voči, voči, ľuďom z SMK, lebo som videl ich historickú úlohu, že v roku napríklad 1998, keď sme sa Slovensko potrebovali rovnako vzopreť voči mašinerii moci, keď sme sa potrebovali vzopreť voči tomu, že Vladimír Mečiar z nás urobil čiernu dieru Európy, kedy zablokoval naše prístupové rokovania do Európskej únie a NATO, tak vtedy nám ľudia z Južného Slovenska veľmi, veľmi pomohli. Nadštandardná účasť vo voľbách a veľmi silne sa pripojili na stranu demokratickej opozície voči Vladimírovi Mečiarovi. A môžem z tohto miesta povedať, že bez ich pomoci by sme vtedy Vladimíra Mečiara neporazili. A myslím si, že rovnako dôležitá doba nastane na budúci rok po 22 rokoch od tých, tých, volieb v 98. roku. A rovnako by sme mali podať partnerskú ruku ľuďom z maďarskej komunity. Preto sme sa o to teda aj rozhodli, že vytvoríme na našej kandidátke priestor pre zástupcov maďarskej, rómskej aj rusínskej národnosti. Pozývame ich k spolupráci a pozývame ich k spolupráci, aby boli súčasťou plánu, ako spoločne s so ostatnou demokratickou opozíciou porazíme mafiu. Nenechajme národnostné menšiny v kúte. Dnes mnohí ľudia príslušníci národnostných menšín, hlavne na Južnom Slovensku, sa tak cítia. Cítia sa ostrakizovaní, odstrkovaní, ako by neboli žiaduci v tomto štáte. Ako by sme od nich iba chceli, aby platili dane, ale keď už by chceli nejakým spôsobom, možno iba mať to zastúpenie v parlamente, tak už nad nimi ohrdáme nosom alebo odstrkávame bokom, že však to sú nejakí Orbánovi ľudia. Ak sa s týmito ľuďmi budeme úprimne baviť, ak im povdáme, úprimnú partnerskú ruku, o čom hovorím posledné možno dva alebo teda tri roky, tak môžeme byť veľmi pozitívne prekvapení. Je úplne prirodzené pri takýchto situáciách možnosť to predstaviť, keď nevieme pochopiť, tak predstaviť si, že my by sme boli na ich mieste. Ak my by sme, tí, čo sme tu, žili odstrčení niekde na Južnom Slovensku, áno, volili SMK a mali pocit, že vlastne v tomto štáte môžeme tak jedine platiť dane, ale teda zastúpenie v parlamente nemáme, tak zrejme rovnako by sme vzhľadali skorej za hranice, ako, ako by sme sa zaujímali o to, čo sa deje na Slovensku. Ale ak nám naozaj úprimne na Slovensku záleží, ak sme naozaj úprimní slovenskí vlastenci, tak nám musí záležať na tom, aby sa na Slovensku dobre mal nielen slovenský národ, ale aj všetky národnostné menšiny, ktoré spolu s nami toto spoločenstvo vytvárajú. Z toho dôvodu teda vytvárame tento priestor na našej kandidátke pre tieto tri národnostné menšiny a zároveň pozývame k rokovaciemu stolu zástupcov SMK alebo tá strany Maďarskej koalície. Pozývame ich preto, lebo história, ktorú som spomenul, lebo vždy stáli na dobrej strane brehu, nikdy nezradili a nikdy neišli na, na pomáhať Robertovi Ficovi, SNS a podobne. A tým pádom si myslíme, že voliči, ktorí volia túto politickú stranu, si zaslúžia bezpečný spôsob, aby mali istotu, že ich hlasy vo voľbách neprepadnú. Nemáme nič dopredu predrokované z SMK, ale považovali sme za dôležité povedať tú ponuku aj takto verejne, aby sa ju dopočuli aj voliči SMK. Aby vedeli, že existuje bezpečný spôsob, ako môžu v klude voliť v parlamentných voľbách, ako môžu dosiahnuť, aby mali svojich zástupcov v parlamente. My ich k tomu prizývame, tak ako ľudí, tak takisto aj politikov strany SMK.